Som Mariana Mrázová, som lekárka, vysokoškolská profesorka, som členka tropického tímu so skúsenosťami s medicínou katastrof, som zakladateľka Inštitútu pre prevenciu a intervenciu, som manželka jedného manžela a matka 4 detí. Tieto voľby vnímam ako boj o hodnoty. A tieto hodnoty by som chcela medicínsky aj vedecky obhájiť. Za najvyššiu ľudskú hodnotu považujem ľudský život a ako lekárka zostávam verná Hippokratovej prísahe s cieľom chrániť život od počiatku po prirodzenú smrť. Mojimi prioritami sú primárna prevencia, boj s nadváhou a obezitou a ochrana zdravia detí a mládeže a žien. Svojou účasťou vo voľbách by som chcela zbúrať mýtus, že konzervatívny znamená zastaralý a spiatočnícky. Som zástancom pokroku, ale ten musí ísť ruka v ruke s vedou. A chcem aj objasniť, čo veda je a čo veda nie je. Dnešné nové trendy sa vymykajú medicínskym, prírodným aj vedeckým zákonitostiam. A ja tieto snahy o liberalizáciu spoločnosti považujem za obrovský experiment s nejasným koncom. Kresťanskú úniu považujem za stranu, ktorá boj o tieto hodnoty nikdy nevzdala. A preto kandidujem. Môžete nám veriť.